Otázka, jak udělám z přecházky lesem nebo přírodou meditaci? Odpoveď. Na YouTube máte prednášku o stromoch, ako sa správne chovať v prírode. Meditácia je už sama o sebe prechádzka v prírode, ak ste tam naozaj prítomní a neťukáte do mobilu, nepočúvate nejaké voloviny na telefóne a nepotlačíte krásne zvuky prírody niečím umelým z telefónu. To už je meditácia, ak ste prítomní a vnímate všetko okolo vás. Farby, svetla, vône. Ďalší krok je, že začnete sledovať každý pohyb nohy a pocit plosky svojej nohy pri každom kroku. To už je vyšší level. Ešte vyšší level, vnímate každý krok a plosku nohy a popri tom ešte vnímate aj vlastné dýchanie. Neusmerňujete ho, len ho vnímate. A ďalší level, tieto dve veci a ešte vnímate nielen farby, vône, zvuky lesa alebo lúky alebo parku vo veľkom meste New York, ale ešte aj vnímate vlastný pocit, ktorý vo vás vyvoláva to vaše okolie. To už je ozajstná meditácia. Čiže ste prítomní, vnímate plosky nôh pri každom kroku, sledujete svoj dých, neusmerňujete ho a pozorujete svoje vlastné pocity vyvolané svojim okolím. Takto je to správne. Otázka. Ak som v kuse nahnevaný na seba a na celý svet, na všetkých ľudí, ktorých stretnem, a som stále so všetkým nespokojný, čo sa deje okolo mňa, a z minúty na minútu sa stanem bdelým a urobím 180 stupňový obrat. Čiže ak som doteraz vkročil na pracovisko zachmúrený, namosúrený, nespokojný a nahnevaný, tak odteraz, ako náhle otvorím dvere, usmejem sa na všetkých spolupracovníkov, na vrátnika, na vrátničku, na kohokoľvek stretnem a poviem niečo veselé. Napríklad, výborne, že prší, očistí to moju nahnevanosť a aj vašu. Niečo podobné. Otázka na toto: neonemocním, když tohle budu dělat. Není to herectví. Keď to on zahrá umelo, tak nepustím si do sebe tmu a tmavé energie, když tohle budu dělat. Odpoveď je to práve naopak. Ochoriete z toho, že ste nahnevaní na seba, na celý svet a v kuse so všetkým a s každým nespokojní a rozsievate okolo seba nepríjemné energie a vibrácie a robíte okolo seba nepríjemnú atmosféru každému. Z toho ochoriete a z toho ochorie aj vaše okolie. Naopak, keď bdelo, uvedomelo otočíte svoju grimasu, svoju mimiku, svoje chovanie, svoje slová, pocity a skutky práve opačne než doteraz, tak sa stane to, čo s Ježíšom po 3. pokušení. Keď mu ďábel, satanás, volajte to ako chcete, povedal: slúž mne, slúž iba mne, a toto všetko, čo tu vidíš na tomto svete, ti dám. A Ježiš povedal: toto všetko je moje. Toto všetko patrí mne. Ja som tvoj Pán a Boh. A ďábel ho opustil, odišiel od neho a prišli anjeli
anjeli radosti, anjeli svetla. Prečo? Lebo sa v Ježišovi, v jeho vedomí, uvoľnilo miesto pre anjelov. Aplikované na chlapca, ktorého nebudem menovať, ktorý sa ma toto opýtal, ak urobí miesto pre spokojnosť, pre svetlo, pre trošku veselosť, pre trošku príjemné bytie a príjemné vyžarovanie do svojho okolia, tak to svetlo do neho vstúpi. A potom už ten úsmev a spokojnosť nebudú umelé, ale ozajstné. Chce to tréning, chce to byť bdelý, uvedomelý a robiť to vedome. Usmievať sa vedome. To není herecký výkon, to není manipulácia vášho okolia, to je pustím preč svetlo vo mne, pustím preč tmu zo mňa, aby sa vo mne urobilo miesto pre svetlo. Toto je správna cesta. Ak je jeseň príliš dlhá, suchá, bez dažďov, tak aj listie, ktoré opadá zo stromov, je veľmi suché, extrémne suché, až tak suché, že aj jemný vánok ho odoženie kamkoľvek. Kamkoľvek, hocikam, tam, kam listie možno ani nechce. Naopak, keď predsa len zaprší, alebo sú už studené noci a to listie zvlhne, trošku zmrzne, není také manipulovateľné a ovládateľné a nechá sa prefúknuť nikam, kam nechce. Ostáva stabilne na svojom mieste. Nie, zase to není poľnohospodárska minútka, ale aký je vzťah dlhý a dlhodobo suchý ako tá jeseň, a tí dvaja si neprejavujú svoje city a pocity po každej stránke a tí dvaja sú nespokojní vo vzťahu, a to je ešte najmenej, lebo väčšinou dôjde aj k vzájomnému urážaniu sa, ponižovaniu sa a presadzovaniu si svojej pravdy, tak a jemný vánok zvádzania stačí, aby jeden z nich alebo obidvaja sa nechali odviať tam, kde nechcú byť. Naopak, ak sú obidvaja správne zladení a nie žijú spolu v zmysle, žijú jeden z druhého a vysávajú sa a urážajú sa a ponižujú sa, čiže žijú jeden z druhého energie, vysávaním jeden z druhého, tak je to ako vlhké listy. Vlhký list ani silný vietor, ani výchor neprenesie nikam, kde ten list nechce byť. A jemne erotická poznámka, aj uspokojená žena, ktorá len pozrie na svojho partnera, alebo zacíti jeho vôňu, alebo sa partner objaví, je ako vlhké listie. A nenechá sa vánkom zvádzania, ani výchrom zvádzania, nikým odviať tam, kde není správne byť, lebo je spokojná v tom vzťahu, v ktorom je. To isté platí o mužoch. Tiež môžu byť, vedia byť a mali by byť ako veľmi zmrznuté, veľmi vlhké lístie, len oni nevlhnú spôsobom ako žena. Tak malá erotická poznámka, na ktorú ste si za roky už odo mňa zvykli. Tak čo? Aký vzťah si vytvoríte? Dlhú, suchú jeseň? Alebo zvlhnutý, spokojný vzťah? A preto je správne si zvlhčovať listy vzťahu na jar a v lete preto, aby vám dávali
čerstvý vzduch a katalizátor kyslík do vášho vzťahu. A na jeseň a v zime preto, aby boli vlhké a aby ich neodvial žiaden vietor ani výchrica. Zvlhčujte si ich, vy viete ako. Vy veľmi dobre viete ako. Pretože len keby ste počúvali to a robili hlavne, nielen počúvali, čo hovoril Ježiš. Nerobte druhým to, čo nechcete, aby robili vám. Nehovorte o druhých to, čo nechcete počuť o sebe. A robte druhým to, čo chcete, aby robili vám. A my všetci, túžime a prahneme po jemnosti, po prejavených citoch, po dotykoch, po pozornosti. Toto znamená zvlhčiť si listy vzťahu. A z toho vyplýva, čo som teraz vymyslel, naozaj teraz, čo znamená slovo sexica. Možno to znamená niečo iné, ale ja tomu rozumiem takto. Sexuálna cica. Jemná, milá, prítulná, nežná, ale zároveň aj vášnivá. A čo znamená sexoš? Tak niečo podobné, ale nie cica. Niečo zmeknuté, čo má len pohlavie mužské, ale lev, tiger, poriadny dravec, ktorý ale vie byť aj jemný, milý, pozorný, dotýkať sa partnerky, ochraňovať partnerku v každom slova zmysle, tak to je možno význam slova sexoš. Sexuálny tigroš, levoš, dravoš. Vy všetci viete, čo tým myslím. A to nemusí byť ani na ženskej strane Apollónia, ani Helena, myslím tým výzorom, a ani Adonis, a ani Michelangelov Dávid výzorom, aj keď je to tiež niečo sexuálno-erotické, keď je niečo estetické. Ale to pominie. Pretože telá sú už len také na tejto planéte Zem, že pominú. Skôr si venujte váš čas sebe, rešpektujte jej alebo jeho čas jemu a jej, ale hlavne spoločný čas trávte vzájomnou pozornosťou, dotykmi, aby zvlhlo lístie vášho vzťahu a sexica chovaním a vyžarovaním ostala stále sexica napriek zmenenému telu a sexoš napriek zmenenému výzoru a telu ostal sexoš stále. Ten šarmantný lev, ktorý napriek veku a napriek výzoru ešte stále vyžaruje charizmu a úctu vzbudzujúce energie. To vám prajem. A každej osobe s mužským pohlavím, ale skôr ozajstnému chlapovi, a každej žene, ozajstnej žene, prajem, aby do vašich životov vstúpil takýto partner a partnerka a aby ste si celý čas, nech to trvá akokoľvek dlho, zvlhčovali listy vášho vzťahu. A aby tie listy nevyschli a aby neboli manipulovateľné a odfúknutelné ani vánkom, ani silnou výchricou. To vám prajem zo spolucítiaceho, úprimného srdiečka. Nám všetkým. Keď a ak začína nový vzťah, lebo staré listy boli buď odviaté vetrom, alebo
Už veľmi zostárli a sú veľmi suché, lebo ste ich nepolievali, nestarali sa o ne a vyschli. Tak tie staré listy použite ako hnojivo, ako kompost pre nový vzťah. Keď začína nový vzťah alebo je čerstvý, nekazte si ho starými listami, pýtaním sa, aký mal vzťah ten nový partner, prečo sa rozpadol vzťah. Nevyzvedajte, nerobte investigatórneho novinára. To všetko pokazí a staré listy vám otrávia tie krásne, čerstvé, mladé, svieže, zelené listy. Není to správne. Ešte raz. Staré listy, ak už veľmi zoschli a neodvial ich žiaden vietor od vás. Viete, čo myslím? Použite ako hnojivo, ako kompost, aby ten nový vzťah čerstvý ožil a nielen ožil, ale ostal čerstvý a stále vlhký.